Ahojte, dobrého zdravička vám všetkým prajem. Volám sa Jan Hubinský opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia. Tak ako vždy aj dnes dúškom čerstvej vody pripíjam na zdravičko nás všetkých a veľmi ma teší, že s týmto pripítkom sa čím ďalej tým viac s vami stretávam kdekoľvek sa pohnem. Som veľmi rád a dúfam, že to nezostane len prázdna fráza. Nezabúdajte, že voda je základ nášho života. Voda život ako taký je, pretože prenáša informáciu a to je to, o čom tento svet je a zároveň nie je možné bez neho dostať sa k optimálnemu zdraviu. Ja som sa pár dní odmlčal, potreboval som jednak trošku vypustiť veci z hlavy, jednak aj posledný víkend bolo fantastické stretnutie v Zuberci, ktoré len potvrdilo, že máme sami v sebe ohromnú oporu, máme aj ohromné množstvo ľudí, ktorí sú v správnom čase na správnom mieste, máme všetko na to pripravené, aby sme dokázali urobiť poriadok v tomto neporiadku, v ktorom žijeme. A toto je vlastne výzva pre každého, že nikto z nás tu nie je navyše, nikto z nás tu nie je zbytočný. Všetci sme presne tam, kde máme byť. Ani tí, ktorí majú pozície, ani tí, ktorí majú uh, určitú štruktúru na zodpovednosti, nič neurobia, keď nikoho za sebou nemajú. Ide o to, aby my sme vedeli, čo sa Okolo nás deje a akým spôsobom a kedy môžeme podporiť len tým, že budeme tam, kde byť máme. Takže ten svet je taký, aký je, a aj tým, že s predošlými generáciami sme pripustili stav, ktorý, ktorý je dnes v mnohom obmedzujúci, šikanózny, zlodejský, kriminálny a žiaľ. Už aj životu nebezpečný, musíme bojovať o zmenu. Náročnejšie je to, že jednu skupinu z nás tvoria tí, ktorých tá pravda, tá naozajstná pravda, skutočne zaujíma a sú ochotní urobiť čokoľvek, aby tú pravdu vyťahli na svetlo sveta. A tá skupina druhá sú tí, ktorí s tou pravdou obchodujú podľa toho, koľko a kde. Za úvodzovkách tú pravdu platia. Krásne to povedal docent Dudaš, ktorý sa takisto zúčastnil na zubereckých chodníčkoch a povedal a dal tomu taký výstižný názov, že my sami sme si medzi sebou vytvorili rôzne mentálne kolónie, ktoré spôsobujú to, v čom sa nám tak ťažko žije. Podriadili sme sa postupom času degradácií prirodzených princípov života. Také jednoduché, ktoré často opakuje, namiesto vody pijeme alkohol, namiesto čerstvého vzduchu ťaháme cigaretový smog. Živobytie si nezabezpečujeme pre radosť, ale pre peniaze. Medzi ľudské vzťahy sa nám zvrhli na genocídu to sú všetko veci tak zvrátené, že je potrebné, aby sme sa na ne pozreli a aby sme sa spamätali skôr, než sami seba nevyhubíme tak, ako sa to údajne podarilo generáciám pred nami. Vychovali sme si povrchným vzdelávacím systémom povrchne zmýšľajúcu vrstvu ľudí, ktorá sama už dnes medzi nami vyvoláva rozvrat svojej vlastnej spoločnosti vo svojej vlastnej vlasti. Vidíte to sami, že či vaši, vaši spolužiaci, či vaši kamaráti, či vaši e, rodiny, príslušníci a tak ďalej sa priamo podielajú na tomto rozklade, na tomto rozvrate a neviete, nejde vám to do hlavy, prečo sa to deje. A oni to robia či už cez metódu pravice a lavice, alebo cez metódu LGBTI, alebo cez rozdielovanie v rámci Rusko Ukrajina cez náboženstvo, cez COVID je to jedno. Tým, že vedia, že naše zmýšľanie za, za posledné generácie je povrchné, vedia, že stačí v niekoľkých oblastiach vyvolať dišput, v ktorom sa nevieme dohodnúť, pretože nemáme na to názor, len preberáme názory druhých ľudí a problém máme na svete. Týmto táto skupina medzi nami vytvára skupiny mentálnych väzňov, kde takmer každý z nás uviazol. Je to preto, lebo nepoznáme svoju vlastnú definíciu. Nevieme, kto sme, nevieme, kam patríme a preto sa nechávame ovplyvňovať kusom papiera na ulici, ktorý voláme billboard, ktorý tam včera niekto nalepil a dnes na základe toho, niekoho volíme. Pokiaľ človeka nepoznáme, neexistuje, aby sme dokázali ako ľudia nacítiť a vyhodnotiť, či ten alebo onen je hodný našej dôvery. V skutočnosti tieto povrchové vrstvy sú tu len na to, aby odputávali našu pozornosť a odputávali nás všetkých od toho, ako sa štruktúrovanie a cielenie organizujú sofistikovanejšie spôsoby zotročovania. To znamená, že kým nás niečím zabávajú, popri tom pripravujú ďalší zákon proti nám. V akej fáze je to v podstate jedno, čo je dôležité, aby sme vedeli, čo sa deje. Systém, nech by bol akýkoľvek, je len schémou. Je Konštruktom. Je to len niečím, čo má niekto v hlave. Niekto vymyslel: Poďme urobiť s ľuďmi toto, lebo oni sa nebudú vedieť brániť. Niekto to navrhol. V skutku teda systém ako taký neexistuje, niekto ho len vymyslel, niekto si to takto predstavuje, ale pokiaľ nás dokážu naviesť do toho, aby my sme ten systém začali aktívne naplňať, ak tieto zvrátené predstavy my budeme naplňať, tak samozrejme vtedy sa tento systém stáva skutočnou živou silou, ktorá môže mať aj seba deštrukčný smer. Takže tento konštrukt, tento systém stráca svoj zmysel v momente, keď ktokoľvek, kto neubližuje, to nespôsobuje v ňom žiadnu újmu, naopak niečo tvorí, naopak niečo vytvára, nejaké pridané hodnoty a podobne, ak tento človek prestáva v tom systéme byť šťastný a spokojný, vtedy tento systém stráca zmysel. A to je presne obdobie, ktoré žijeme dnes, pretože 99% tých, ktorí žijú tu, v našej vlasti, v našom, na našom krásnom Slovensku šťastní ani spokojní nie sú. A to je signál, že sa treba pohnúť vpred. Pretože jednak to už trvá dlho a doba covidová to všetko vlastne dostala do bodu varu. A už sme žabou, ktorá sa pomaly začína variť a už nie dňa čo čakať, musíme konať. Dnes sa dejú veľké veci, keď úžerníkom, výpálnikom, parazitom, zločincom a vrahom môžeme a musíme poriadne klepnúť po prstoch. Preto Nenechaj odpútavať svoju pozornosť. Sleduj obe strany mince. Pokojne sleduj aj hlavný prúd. Pokojne sleduj aj alternatívu. A preto aj pod týmto videom, pod týmto príspevkom nájdete video, ktoré si veľmi dobre a pozorne pozrite. Pretože ak sa zvládneme postaviť a dotiahnuť dokonca jeden jediný prípad a dotiahnuť do výťazného konca a vytvoriť tzv. precedens. Povalíme celý tento zločinecký klan. Málo kto si to vie predstaviť. Ale na jednom jedinom našom silnom kroku dokážeme povaliť všetko to, čo oni tu na nás roky rokuce pripravovali a čo tu už na nás niekoľko rokov vykonávajú, pretože sú to zločiny proti, proti ľudskosti. Takže ani tento príspevok nie je stratou môjho životného času. Je to moja povinnosť naviazať na seba čo najväčší záujem a ľudí, ktorí nemôžu jednoducho len tak spokojne chodiť do práce a domov s tým, že veď situácia nejaká bude. Pretože tá pomaličky zaťahuje skrutky. Náš súper, náš nepriateľ pomaličky zaťahuje skrutky a smeruje to tam, že tie skrutky sa dajú zaťahnuť aj tak, že sa nebudeme vedieť pohnúť. Toto je len v našich rukách a na mnohých úrovniach už dnes tento zločinecký klan sme riadne narušili. A to vám môžem prehlásiť z toho dôvodu, že mám prístup do určitých štruktúr a musím povedať, že peniaze sú síce mocné, ale nie sú všemocné a nemajú nemajú na odvahu človeka, ktorý stratí strach, nenechá sa strachom vydierať, nenechá sa zatvoriť do mentálneho väzenia a začne konať v rámci spravodlivosti a začne konať v rámci práva a v rámci pravdy. To znamená, že sme na dobrej ceste, musíme viac vedieť o tom, čo sa deje. Celá tá príčina toho, že sme sa dostali do takéhoto katastrofálneho stavu, je to, že nevieme, že sa nezaujímame, že nechodíme, radšej si vyložíme nohy a neprikladáme e, ruku k dielu. Musíme si všetko, všetky tieto veci sdielať a za spoločnú vec aj spolu potiahnuť, tak ako každá správna partia, či už kamarátov, či už partia športovcov, či už partia rodinná. Toto je partia vlastenecká a všetci sa potrebujeme k tomu uh, prikloniť a priložiť ruku k dielu. Preto som zvedavý, koľka z vás, napríklad aj to video, ktoré budem s vami zdieľať, ho dostanete medzi ľudí, pretože toto je prípad, na ktorom sa pracuje a ktorý budeme musieť zvládnuť. Vykoristovateľ vykorisťovanému nikdy dobrovoľne neponúkne koniec vykorisťovania. Toto si musíme my všetci uvedomiť, Ináč to bude veľmi náročné a ja nechcem nikomu naháňať strach, ale bez našeho záujmu, bez našej interakcie to nepôjde. Takže dobre počúvaj to video, ktoré som vám pripravil a zdieľam s vami a zamysli sa a každopádne ho zdieľaj ďalej. Pripijam na zdravičko nás všetkých.